V dnešnom rozhovore máme bežca, ktorý prišiel za mňou s otázkou, ako zlepšiť svoju regeneráciu a pocit energie počas dňa, pretože má pocit, že neregeneruje dostatočne, je viac unavený a zároveň by chcel podporiť aj svoje športové výkony. Počas nášho rozhovoru sme prišli na to, že má problémy aj s nejakým spánkom a nevie prísť na to, že čím to je, či nedoplňa nejaké špecifické živiny alebo ako sa vlastne aj dostať späť do toho režimu pred rokom, z ktorého ho vyviedli početné zranenia a choroby. Cieľom tohto aj celkovo hovoru je, že chcem ti dať viac otázok, aby som lepšie pochopil, že čo ako je u teba. Na základe toho ti dám prípadne nejaké odporúčanie a pokiaľ by si potreboval viac pomoci, tak potom sa môžeme o tom rozprávať nie dnes. Takže spomínal si hlavne takú ako keby úpadok energie a že to bolo ako keby za posledný rok, ak som dobre to pochopil. Áno, tak sa to nejako zosypalo za posledný rok všetko. Čo sa zmenilo za posledný rok? Veľa chorôb, potom zranenia. A nejako som sa nevedel dostať naspäť do hromady a začať normálne cvičiť, alebo respektíve aspoň nebyť unavený. Čiže dá sa povedať, že po tých chorobách si ako keby zostal unavený? No a dovtedy sa mi zdalo, že fajn, že všetko zvládam, tréningy aj, že všetko ide. Ale neviem, či už predtým to bolo také, že už to bolo na tesno a len tie choroby ma dorazili, alebo že keď neviem, kedy sa to presne zlomilo. Keďže to choroby boli nejaký už dôsledok niečoho, alebo či už až potom sa to nejako zosypalo, zmenilo, už som to nevedel dať dohromady. Jasné, môže to aj nejakým spôsobom súvisieť. A keď sa bavíme napríklad v kontexte tej energie počas dňa, tak je to také, že nemáš energiu od rána, akože celý čas, alebo je to skôr také, že fluktuácia, alebo ako by si to opísal? Skôr ráno. Vždy ráno potrebujem chvíľu na prebrateľ, aby som mohol fungovať. Cez obed sa snažím rýchlo za tú hodinku buď si zabehať nejaký ľahký beh, alebo cvičiť, čo ma prebere na nejaký čas. Potom si niečo zjem, keď sa vrátim a mám možnosť pri počítači a zase potom je taký útom, jak teraz, len som si rýchlo pred chvíľou hodil jablko a lebo na večeru ešte skoro a už som bol hneď hladný a pritom som jedol, neviem, asi o druhej som obedoval. Tak teraz neviem, či som mal malé porcie na obed, alebo mi niečo chýba, že nedoplňam a preto sa cítim hladný. Čo si skúšal odtedy? No ako za posledný, za celý rok? Či ako snažil som sa vrátiť k takému systému, čo som používal, keď mi bolo dobre. Že ráno som vždy ranekoval vločky s kýr-jogurtom a s banánom, potom na desiatu nejaké ovocie, obed, potom olovran, ak som mal do obedu ovocie, tak po obede som mal buď nejaký tvaroh, alebo jogurt, alebo niečo. Potom normálna večera, a keď som bol večer hladný, tak buď si na večer dávam tie proteínové pudinky, alebo ďalší jogurt, alebo niečo v tom zmysle, len vždy ma v tom zbrzdila ďalšia choroba, že už som nemohol takto fungovať. A už to bolo celé vždy rozbité a nejako som už sa nedostal naspäť do takého režimu, aby to mohol normálne fungovať, jesť a zároveň cvičiť. No. Čo sa teda stravy týka, tak ako si teraz na tom v porovnaní s tým predchádzajúcim, čo si práve spomínal? No, dosť to fluktuje, keďže
Po každej chorobe som buď som nejedol to, čo som mal, alebo som mal problém niečo zjesť, alebo mi to nestačilo, takže nie som presne v tom istom, ako som to mal rok dozadu, čo to fungovalo fajn. A čo si myslíš, čo ti v tom bráni? Neviem, z rána, keď už stanem unavený, dám si raňajky, aj po raňajkách som stále hladný, potom rýchlo sa snažím niečo drobné zjesť, neviem, čo nájdem, už to nemusí mať možno takú výživovú hodnotu, ak by to malo mať. A potom rýchlo obed, tréning, po obede klasický obed. Ale už sa mi párkrát stalo, že keď som sa vrátil z obedu, že hneď som bral sluchadla na uši, už som nestihol ani sprchu a som mal niekedy tak, že až do večera aj do 6. meetingu ja som ledva stihol vecko a až tedy som obedoval, že som bol poriadne hladný, že nie vždy to vyjde to, keď vymením obed za tréning a nie vždy mám tú chvíľku sa nájsť pri počítači potom. Ale ako dlho to fungovalo, takže fajn. Neviem. Aký je tvoj spánok? No, veľmi zlý. Ťažko sa zaspáva. Aj keď zaspím, tak sa budím. Aj keď si na tej posteli odležím ten čas, čo by som mal, tak nie som oddychnutý, zregenerovaný. Je to skôr odležanie na posteli. Dobre. Akože ja viem, akože také základy chápem, že je to všetko prepojené spolu. Len neviem sa dostať z toho režimu, aby som nemusel ráno, keď stanem, tak napríklad piť energy, alebo si dávať čierne čaje, alebo niečo, aby som vedel začať pracovať. Hej. A potom, aj keď vypijem energy, už mám veľa kofeínu, viac vylučuje vody, ako by malo telo, a už sa to celé navzájom nejako tak väzie spolu. Takže nejakú základnú predstavu mám, ale neviem, čo ty na tom vidíš, ale... Čo si myslíš na základe toho, čo sme si teraz povedali, že čo by to mohlo byť? Tak ja neviem, všetko sa navzájom ovplyvňuje, ale že čo je taký najväčší problém, tak to neviem. Že čo je ten začiatok a na čo sa všetko potom navaľuje. OK. Ja ti viem dať jednu jednoduchú radu. Podľa toho, čo som počul, hej, ešte takto sa spýtam. Tréningy trénuješ každý deň, hej? No, pôvodne som trénoval dvojfazovo. Som mal 10 tréningov do týždňa. Ale naposledy som mal niekedy v júni, keď som mal posledné zranenie, tak potom som to znížil na 8, potom som chvíľu bol chorý a teraz akože ako vyjde. Zatiaľ po maratóne mám iba každý deň jeden tréning, alebo takto. Snažím sa to tak usporiadať, aby som jeden deň v týždni mal, že bez tréningu chodím akože na prechádzku iba. Že sa prejsť a predtým som mal tak, že 4 dní dvojfazovo, 2 dní jednofazovo a potom jeden deň voľno. Dobre, z toho, čo počujem, čo si so mnou zdelil, tak mne to vychádza ako pomerne jednoduchá rovnica. Poprvé, pomínal si podľa toho tie jedlá, ktoré že sa snažíš jesť, sú zamerané na bielkoviny. Áno. A čo sacharidy? No, mám jeden zlozvyk, že pijem tie sladené napoje, tak myslím, že na tie nezabudám, že tých mám dosť. Ako, viem, že to sú prázdne kalórie, ale k tomu, čo mám, tak rátam, že pri tej aktivite, čo mám, že sa to tam stráti, alebo respektíve, že som niekde v rozmedzi nejakom. Sladené nápoje, ale bývajú sladené nápoje aj bez kalórií. Ako to povedať, tie, čo sú bez cukru,
Tak to si dávam energie bez cukru iba vtedy, keď musím šoferovať na druhú stranu Slovenska a viem, že celý deň budem sedieť na zadku, tak iba vtedy si dávam tie, ale inak je to vždy s cukrom. Aha, OK. No, každopádne stále mi to zapadá do toho vzorca, lebo tí ľudia, ktorí sa snažia tlačiť tie bielkoviny, zároveň často mávajú nízky príjem sacharidov, nízky príjem celkovej energie, a to v tom kontexte, čo hovoríš, ovplyvňuje zlý spánok. Zlý spánok, budíš sa v noci pravdepodobne preto, lebo si hladný. No to hej, zobudím v noci, keď sa zobudím o druhej, tak tedy cítim reálne hlad, že poriadne. No, to znamená, že málo jedávaš celkovo. Čo, malé porcie, že možno, že dosť často len malé porcie? To je jedno, že či malé porcie, veľké porcie, častejšie, jednoducho nedávaš telu dostatok energie. Tvoje telo, toto, čo popisuje všetky tie veci, to je že jedno veľké, že H, L, A, D. Takže ešte pridať nejaké ďalšiu druhú večeru, alebo neviem. No, niečo napríklad si povedal, že ty ideš si zabehať cez obed a potom nemáš čas až niekedy do večere zjesť, alebo len niečo malé si zobneš, hej, že jablko napríklad teraz. Ty dáš. No niekedy sa mi keď sa vrátim, že nemám také, že nemusím byť na meetingu, tak akože pri počítači zjem niečo serióznejšie, ale nezadarí sa to vždy. Nie, celkovo, ako ja, toto je druhý hovor po sebe, kde riešim tú istú vec. Je to také, neviem, lebo nesleduješ ma dlho, ale možno si čítal moje príspevky, kde som riešil nízku energetickú dostupnosť. Ty si úplne typický príklad. Neviem, hovorí ti to niečo? Alebo čítal si? Áno, čítal som, jak si niekomu písal, že sacharidy. A nejako som sa tam nenašiel v tom, že by to mohol byť môj prípad, že ja mám malo... Lebo ty máš presne tie symptómy, ktoré stále opakujem, popisujem. Spánok, som si myslel... regenerácia, proste toto. Nedostatočný energetický príjem. To je... Dám ruku do ohňa za to. Som si myslel, že tými vodami, keďže majú veľa kalórií, že dosť sacharidov príjmem a že mi nemôže, že musí mať dosť akože z toho energie. Hádaš alebo vieš? No, hádam, akože už dávno som si nepísal tak, že nemeral som si presne, koľko čoho vypijem, nedával som si to do kalorických tabulík, nevážil som si jedlo. To som už dávnejšie nerobil, takže ak, to len... Ak si to robil niekedy v minulosti, tak vieš to tak od oka zhruba odhadnúť, nie? No, tak približne od oka, keď tak, som... Tak keby si to tak približne od oka odhadol za deň, koľko možno tak skonzumuješ celkovo? Ja som rád to, že tak do tých 3000 kalórií, že musím mať, že z toho, čo zjem a vypijem tých sladených nápojov, takže to musí byť tých 3000. Ja by som sa nečudoval, keby to bolo 2000 a možno aj menej. Menej? Podľa toho, čo hovoríš. Neviem. To je môj typ založený na tom, čo vidím u ľudí ako si ty. Možno je to, nemusí byť vyslovene, ale 3000. Myslím si, že tam sa nedostaneš. Že tam sa nedostanem. Každopádne to, čo hovoríš, je vyslovene hlad. A keď chceš, ako navrhoval by som, daj si namiesto sladených nápojov proste jedlo. Zase ďalšie jedlo, aby som netlačil sacharidy, po ktorých budem potom mať ešte, jak sa to volá, že keď mi klesne rýchlo hladina neviem čoho, tak potom cítim zase hlad, či čo. O tom som písal zrovna včera článok, predčerom. To sú blbosti, to si vyhoď z hlavy. A hlavne keď ty trénuješ, tak ty tvoje telo bude proste chce cukor. Nebudeš mať výkyvy cukru. Pokiaľ nemáš cukrovku, tak tieto veci nemusíš riešiť. A pokiaľ piješ sladené nápoje ti určite vyhodia krvný cukor vyšší ako banán alebo proste jedlo. Mm-hmm.
Neviem, takže by som mal informácie, ale toto je dosť ako také mýtus. Tak ako keby, že pijem tie akože sladené nápoje, tak po nejakom čase mi potom prudko neklesne cukor. Že... No určite skorej ako po onom, ako po jedle. Takže ty vravíš, že pokiaľ by si nahradil sladený nápoj jedlom, takže ti prudko potom klesne cukor. No takto, keď nahradím, že by som namiesto napoja dal jedlo, tak tam by to malo byť stabilnejšie, nie? Tak to dáva zmysel. Že by nemal byť ten výkyv, keď mám normálne nejaké jedlo. Áno, ale v podstate u teba neriešime výkyvy cukru, pozor. To sme odbočili kvázi od témy. Tvoj problém je, že nemáš dostatočný energetický príjem a to je celé. Mhm. Takže mám jednoducho viacej jesť a postupne možno, že aj tie nápoje sa mi same obmedzia, že nebudem na nich mať takú chuť až veľkú, alebo... Je to dosť možné. A je to jedna vec, ktorú môžeš zároveň s tým aj riešiť, ale určite by som jednoduchšia vec je proste dať si normálne jedlo namiesto sladeného nápoja. Tým pádom zabiješ dve muchy jednou ranou, lebo zješ toho viac a nebude to len čistý cukor s vodou. Mm-hmm. No to by som mal skúsiť, že keď budem zase teraz o chvíľu hladný o nejakú hodinu, takže nedať si nejakú Pepsi, ale nejaké jedlo. Skôr si večer sa bojím toho, že telo bude tráviť a kvôli tomu nebudem môcť zaspať, že bude telo tráviť. Zase riešiš úplne inú vec, rozumiem, že sa bojíš a potom budíš sa na to, že si hladný. Tak... Lebo už som si skúšal dať večere také, že len zeleninový tanier, že veľký objem a že opäť menej to... kalórií, opäť menej odopierať tomu telu a ako to funguje. No, to síce mi rýchlo strávi, ale má to menší prínos kalórií alebo menej z toho získam. Takže jediné, čo podľa teba je, že by som jednoducho len viacej jesť a malo by sa to dostať do normálu. Áno. A otázka je, že či si ochotný to spraviť. Tak ako aj predtým som to riešil, že bol rozdiel, keď som nejaký deň mal ľahký tréning, no tak som mohol zjesť menej a na druhý deň, keď som mal ťažký, tak som mal viacej, respektíve aj keď som 2 dní jedol rovnako a mal som rôzne typy z tréningov, tak sa to nejako vyrovnalo za tie 2 dní, že telo malo nejakú, neviem, či je to zásoba alebo niečo, ale už keď to bolo fakt nejaké, že ťažké cez víkend dlhé behy, tak tam som sa nevedel potom dojesť. Že to som si riešil aj vtedy, ale vždy sa to nejako utriaslo. Keď som pozeral aj tvoje fotky, máš nízke percento tuku a tak ďalej, takže... No, to som dosť pribral za posledný rok, čo som stále doma sedel chorý. Aj tak, proste najväčší problém je psychický, že ľudia sa potom boja jesť, lebo že priberiem. A je možné, že aj priberieš, ale každopádne pointa je, že tvoje telo, toto, čo opisuješ, to je proste, že daj si učebnicu, príznaky hladu a toto je proste, že hlad, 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 hlad. Vyslovene z jedného dôvodu aj choroby a podobne. Toto všetko, čo spomínaš, mám pocit, ako keby si to, že si už len vyhľadovaný bol, alebo tvoje telo, tak to viedlo k tým chorobám a potom znížená imunita, tieto všetky veci a takto. Tak ako hej, niektoré choroby si myslím, že som mal za trest a niektoré boli také, že na tréningu zranenia, tak. Ale hej, ale tie bežné také potom, čo boli prechladnutia, to, tak okej, okay, to môže byť z toho, že je slabý organizmus. Všetky zranenia aj bežecké. Jednoducho nejde mi ani tak o špecifické zranenia, ale o to, že aj tá frekvencia tých chorôb a zranení podľa toho, čo popisuješ, sa zvýšila. To sú no, typické. Dosť. Neviem, ja som to dal, pošlem ti článok.
kde je to rozpísané a to si prosím ťa prečítaj. Dobre, ok, tak sa skúsim zamerať na to, aby som viacej jedol teraz a uvidím, či sa to nejako utrasí. Normálne jedlá, majú hlavu a petu, nie Coca-Cola a neviem, čisté proteíny len, hej, že čo ja viem čo. Mm-hmm. Proste nech to má aj tuky. Nech to... Niekedy som vždy zajedol cez deň hrst orechov, len neviem, teraz som nejako si nenakúpil zásobu, nemám to ani doma, tak to som väčšinou riešil, že keď to, tak som si zoberal za hrst orechov a to som rád, že tam by malo byť dosť tukov na deň, keď takto. Či to je málo stále? Sorry, Jan, to sú všetko, to je ešte stále málo. Za hrst orechov je lepšie ako nič. Ale keď jedávaš skýr, ktorý nemá žiadny tuk, samé proteínové veci, toto, nemáš tam nejaké poriadne tuky. Tak som rád, že v každom jedle, keď sa najem, tak vždy nejaké tuky sú a že z toho mi to stačí na deň. Že mi to na deň stačí. Že jediné, čo som chcel viac doplňať, boli bielkoviny. Ja toto vravím ti, ako už sa opakujem, je to typické, ty máš taký ten bodybuilderskú mysel, toto, že bielkoviny. No, tak možno by bolo dobre si to začať zase vážiť a zapisovať. Vyskúšaj, alebo ako tukov, pokiaľ možno nemáš ani 50 gramov za deň a tie tuky sú podstatné aj pre pocit sýtosti, aj pre... Je tam veľa vecí, ktoré môžu zohrávať úlohu v zásade, ale toto je hlad. O 5 dní neskôr som sa s týmto bežcom opäť spojil, aby som zistil, že ako mu to ide, či urobil nejaké zmeny a čo zistil. A pokiaľ si pamätáš, počas rozhovoru spomenul, že konzumuje okolo možno tých 3000 kalórií, ale začal si ich počítať a zistil, že je to iba nejakých 2000. Takže následne zvýšil príjem a toto je v jeho slovách. V noci sa nebudím, že som hladný, už ani nemám takú veľkú potrebu alebo nutkanie piť tak veľa sladených nápojov, energie. Z mojej strany ten nedostatok jedla bola veľká chyba. Nechápem, že som si to neuvedomil skôr, ako si mi to povedal ty. Nikdy by ma nenapadlo, že sa mi toto môže stať po mojich predošlých skúsenostiach s počítaním kalórií alebo so sledovaním si stravy. Keď to pôvodne išlo bez problémov a zrazu som si nevedel dať rady a identifikovať, že v čom je problém. A tu by som chcel upozorniť na to, že nízky energetický príjem je úplne častou chybou športujúcich ľudí a veľakrát vzniká nevedome práve preto, že ľudia preskakujú jedla hlavne v strede dňa, pretože sú zanepráznení alebo z nejakých iných dôvodov. Druhá vec podstatná je, že nie vždy je jednoduché identifikovať tieto problémy, ako aj tu tento bežec mal nejaké vedomosti ohľadom výživy, teraz zavádzal tam cukor a možno nejaké iné veci a jednoducho zameriaval sa na veci, ktoré by mu nepomohli. Nedával do súvislosti jeho pocity a to, ako funguje jeho telo a že by to mohlo byť jednoducho spánkom alebo nedostatočným príjmom kalórií. Preto je niekedy podstatné mať aj takú tú externú perspektívu. A toto bol záznam z 15-minútovej konzultácie, ktorú poskytujem zdarma pre ľudí, ktorí sa chcú pohnúť ďalej, potrebujú nejakých pár tipov a pokiaľ je to len o tých pár tipoch, rád ti pomôžem. Pokiaľ potrebuješ následne viac pomoci, môžeme si dohodnúť ďalší hovor, počas ktorého ti predstavím, ako spolupráca so mňou vyzerá dlhodobejšia. Tento hovor si môžeš dohodnúť cez odkaz, ktorý vidíš buď na obrazovke alebo nájdeš dole v popise podcastu.